Vieš, kde bolo, tam bolo. Bol raz jeden les. A v ňom bývalo veľa zveriatiek. Sikorky, veveričky, divoké svine, zajac a jeho kamarát jazvec. A raz prišiel jazvec za svojím kamarátom zajacom a zaťahol ho do kšeftu s veľkou hromadou hľúzoviek, ktoré by potom predali iným zvieratkám. Ale zajac nemal peňažky a tak mu jazvec navrhol, aby si požičal od líšky, že tam má peňažkov dosť. Hľúzovky sa predajú a všetci budú šťastní. Chytáš sa, kokot? Ja tu nebudem počúvať nejakého vydrbaného Andersena. Si sádni a ma nerúš. A tak si zajac požičal, peňažky dal jazvecovi, ale čo sa, kokot, nestalo? Hľúzovky niekde na ceste zmizli. Líška bola nasratá a chcela zajaca zožrať. A zajac si myslel, že prúser má aj jazvec, ale nevedel, že jazvec a líška sú vlastne príbuzní a veselo chcú predávať stratené hľúzovky. A zajaca nechajú cvakať, cvakať, cvakať. Koľko už asi zacvakal náš malý zajačík? 20 000. 20 000 eur za stratené hľúzovky. Vyzerá to ako rozprávka so zlým koncom. Ale líška nevedela, že zajac má nového kamoša. Medveďa. Po piči veľkého medveďa. A teraz líška dlží tomuto veľkému medveďovi 20 000 eur. Do konca mesiaca mi doniesieš 20 000 eur, hej? No bež, choď, utekaj zháňať. Teraz môžeš. Čas beží. To sú svine. To som nevedel. Ani ja som nevedel. Ale viem, ako to chodí. A teraz si dáme koniačík, môj malý zajačík.